Dneska si ukážeme, jak si spraviť vlastné intro. Takže ako prvé dajte, že nový projekt. Potom dajte Photos a dajte si obrázok, ktorý chcete. Ja mám tento. Ja som si ho stiahla z Pinterestu, môže byť aj váš obrázok, ako chcete. To je na vás. Potom dajte, že text. Add text, pridať text. Áno, mám všetko po anglicky, nevadí. Potom napíšete si, že napríklad vítajte v tomto videu. Musím si pozerať aj gramatické chyby. Vítajte v tomto videu. Ja tam dám napríklad nejakú kvetinku alebo čo. Tak vyhľadáme, že kvet. Dáme tento, aby to bolo krajšie. Tak. A dáme, že animation, takže animácie, pre tých, čo nevedia po anglicky. A kliknete na typewriter, teda to si ja dám, neviem ako vy máte radi, ale mne sa toto strašne páči. Potom dáte túto faječku. Potom dáte, že pôjdete za to a dáte, že add text a ešte musíte pridať zasa ten istý obrázok, alebo môžete aj iný, že to ja nechcem. Takže pridám ďalší, dám add. A do toho textu ja si dám, že nezabudnite dať odber a like. Nezabudnite. Teraz si nevšímajte tie gramatické chyby, pretože logicky to nemusí byť teraz pekné, ale vy si to robte normálne. Nezabudnite dať like a odber. Ja to není vidieť. Ups, ja to mám ďalej. Nezabudnite dávať pozor, že kde to je. Menším si to, aby mi to mestilo. Ja si to ešte trošku takto, že oddelím. Ešte tu si to oddelíme. Nie takto. To bolo blbé. Like a odber. A túto medzeru vymažeme. A ešte aj takto to dáme. Tak, teraz to je pekné. Dáte zase animations alebo animácie. A zase to isté. Dáme hotovo. A teraz si to pustíme celé. Ako vidíte, toto som ešte nedala takto, že jakoby enter. Takže možno to aj zväčšíme, tak toto dáme. A asi zmeňte farbu, aby to nebolo biele. Ale to teraz ja robiť asi nebudem. A teraz si to iba uložíte a vložíte to do ďalšieho videa. Ale do ďalšieho videa to vložíte, keď budete editovať v CapCute. V inom to asi nepôjde. Neviem, neskúšala som, iba takto som to zatiaľ robila. Takže, ahojte ľudia, vidíme sa v ďalšom videu.